Ja vás zdravím už pri ďalšom videi z Minecraftu. A dneska to bude z Dragons a dotuje so mňou Playerovec. No. Ok, tak kde to je? Aha, no tak poďme tam naraz. 3, 4. Som tam. A ja. Jo, sme tu. No. A začne to neviem kedy. Takže... Za 23 sekúnd. Kde to vidíš? Tam hore. Už vidím. Ide sa mňou? Ne? Sú. Aj tu poďme. Už to začína za chvíľočku. 10 sekúnd. Hej, nemali sme si náhodou vybrať nejaký kit? Ja som si vybral Jaký? skokana. A ja mám skokana. Diamond sekera. Už to ide. Viem. Tu je ten černoch špatný, drakonský. Poď do tohoto domu. Idem. To ide ešte vyššie? No. Tu sú schody na strechu. Alebo teda neviem, čo také. Jo, oni sa hodili ten elixír. No, Doliti. som zomrel. Ako 15. Ja ešte žijem. Ja tam odrezal ten damage. Už 13 umrel, ja sa stále držím. Žiješ? Áno. Dobre. Podo mňou. Lebo oni tam hodili ten elixír na mňa. Ja viem. Ten emerald, ne? Áno, ten začal blikať. A Tak ten, počkaj tam ešte, nechoď preč odtiaľ. No, mňa to dalo automaticky preč. Dobre, ale tak nechoď aspoň do iného toho. Nechoď zase do stredu, aby sa to niekam neportlo. Stále žijem. Žiješ ešte? Áno. No. Ne. Ural si? Uh-uh. Vyber si, keď som to našiel. Musím brať si lukostrelca. Ne. Stále žijem. Koľko vás tam je? Neviem. Skoro som s tým krídlom dotkol. Kde je? Aha, tam. 11 tu 5. Nedal ten damage. Tak 4, 11 tu 4. No vydrž ešte. Vydržím, ja to vyhrám, neboj sa. No, tak som Získal si jeden extra do token. videa. Získal si jeden token, na čo je ten token? Ešte koľko vás tam je? 4. 4? To dáš? Oni sú na straty úplne na sebe a ja som na Jo, 4 blokoch. Hej, idem niekam portlo. Jo, traja. Získal som ďalší token. Hej, k čomu to je? 2, ďalší token. Vyhral som. To bude pekné. Si v arene 2? Počkaj. Áno, si tu, vidím ťa. Počkaj. Ome. Dajte ma. Tak ideme? 3, Ne, ešte jedna, ja sa tam není. 3, 4. Kde si? Sme tu, jo. 50, skoro minút, tak ja to strihnem. Takže hra sa začala. Zomrel si už? Ty si tu dole. Damage. Odháňaj ich odo mňa, ja som tu hore. Ja môžem až po 9 sekundách. Ja môžem až po 9 sekundách použiť. Tak choď tam, na tie stromy. Tam sa... Jak ma neskoro zabili. Štíš si tam tú rodinu. Ja ešte žijem. Žiješ? Kde si?
Vidím ťa, tam si. Schovávaš sa za travičkou. Ne. Žiješ? Áno. Ne. Myslím, že môžem páliť aj do hráčov? Ne. Ne. Oni. Koľkátí sme tu? Ešte veľa. 10, 9. 8. Ty žiješ? Fúha, ty si sa dosť ďaleko dopracoval. Však ty si vyhral. Ty si tam dobrdaný. Ja ich tuto strieľam. Takto. Fuj. Tento namieril na mňa. Ten luk v poslednej sekunde odohnal, ten šíp. Inak by mňa... Odháňa ich odo mňa puls. Snažím sa. Toto som hitol. Wow. Ja žijem. Ale dáš ma dolu. Ok, ne, už to nestrihnuté. A je tiež súťu. Koľkatí sme tu ešte? Lebo ja som tu... 5? Ne, 7? Ja som umrel. Odohnaj ho odo mňa. Ja som umrel. Aha. 7 sú tu už bez teba. Ahoj, dráčik. Ne, ten si to namieril rovno na mňa. Žiješ? Aha. Koľkatí si? 7 je nás tu stále. Hej, čakaj tam na spavne. Keď držíš shift, no ťa to neportne. Aj keď to na ten ohník. Už iba 5, získal som ďalší token. 4 a už iba žijú. Ja si viem vždycky také cool miesto nájsť. 4 a žijú. Zabili ťa? Ešte ne. Nie. Ešte traja, keď umrú, asi vyhrála. Oh. On podo mňou preletel a teraz ma zhodil, ale stále žijem. Dobrý. Ne. Umrel si? Aha, Kde si? umrel som ako tretí. Ale kde si, sa pýtam. Až teraz som sa tam portol. Poď ku stredu, ja som pri strede. Vidím No, ťa. počkaj. Už sa hrá, natáčam. Ja som dal taký jump, ale netrafil som sa. A zostal... Mňa zabili. Ja ten divič som mal 1 HP a on ma tam vyrazil. Takže ako ja som... Nechcel by som. Ja túto hru... Ne, ja som teraz nikam nevyliezol, ja stojím iba na jednom onom mieste. Ne! Už ma skoro zotrásol. Pristal som na balóne. Skoro? V nejakom baláne. Na balóne. Už iba 7 žijú. Máš dobré? 6, 5. Musíš dať. Mám. Ja si potom pozriem to video, že ja si tam dopadol. OK. 4. 3. To musíš dať. Musím. Hej, kam sa schváli henty debili? O! Okolo mňa preletel drak. Oh. Ja stojím na jednom bloku, kámo. To bolo zle. Vyhral som. Wow. Pán, tak už to ukončí. Počkaj. Stihneme ešte jednu, 6 minút, môžeme ešte.
Alebo, no tak poď, ukončíme to. A my si potom ešte zahráme voľakých 5 hier, aj viac. Kde si? Ja? Počkaj, ja som sa stratil. Ja skáčem. Pred tú onou. Mhm. Kde si? Som sa stratil. Ježiš. Ukáž, ja si idem nájsť. Ty igeliten. Ja som na spawne teraz, ja som prišiel na spawn. Ok. Jo, ja som tam spadol. OK, tu som. Tak, Takže tu by sme to asi ukončili. Ak chcete vidieť pokračovanie, určite si to pozrite na Playrovcovom kanáli, ktorý dám do popisku videa. Čusák. ahoj.